Čaute guys, ideme sa splniť day. Každý deň dostávam Lucky Day, za 2 dní sa dá. Keď skončí táto sezóna, sa bude dať zvyknúť na najnovší brawler. Čo je dobré? Som teraz na svojom druhom účte. Tak to sú. Môžeme si druhú, viem, som noob. A môj druhý účet stojí okolo 14 000 výkonov. To už je docela za mňa OP. Napíšte mi vy, že... Ja viem, Kejza je moc OP, ale neviem prečo si riskujem. Nerozprávam moc, lebo sa sústredím zase na hru ako inak. Vidím, ako som zabudke. Ale dokázala prečo tak divné. Čakajte. Musím ísť. Takto tam streliť do toho krovia. No ja, že je tam, ale on je v druhom. To je druhom. Informácia. Ale teraz to neviem, a ja ho to zabijem. Come on je šťastkár. Šťastkársky. Číči. Ona ho zabila? Tak ideme sa otvoriť druhý chaos drop. Čo nám z neho padne? Raz, dva. Aj počať. Čiže není boh ví, aká bo ja som na svojom druhom účte. Dorine nie je taký moc dobrý. Ale toto je dobrý. Nebola som to tam účet sprostosť, ale mne to nevadí. Tento panaček mi padol. No, nie panaček, ale skin. Edgar skočí po mne, pozerajte sa, ale ja ho hneď zabijem. Nie, ja som taký noob. Tak to je vidno, že ja neviem. Napíšte mi do komentárov, že či som noob, alebo že aký som. Ale veľmi by som vám poďakoval, keby ste mi dali like. To by som vám poďakoval veľmi dobre. Som taký začiatočník, ale mne to nevadí. Idem. Gale je moc dobrý. Gale. Ďakujem. Nie, sme pomaly, ale mne to nevadí. Ja umrem. Nie. Tak to je smutné. Počkajte, dáme si nového brawla. Takže mám na novú trofí, je to vyzerá. No, tak sa na ňu kašle. Jeho GG.
Neviem hrať, to je to pravda. Tady sa mi letěl. Teraz po Tysko vyskočíme. A otvoríme si boombox. Tak idem otvoriť boombox. A teraz rýchlo ho preklikať. No super, tam bola reč. Ešte nemám pravú pastu, je hamba. Ale stále mi nevypadnú do neho kredity. Áno, bol tam 6-7. Primo. Tak, teraz ideme Zara. To proč mi neviem, to je český zápas. Tak, prestratila krovie. No i stret. Takže tým pádom bude dobré. Otis? Ďalší bombok je rýchlo na otvor. Mám Oli skin. No. Bohužiaľ ešte nemáme na bafisko. Niečo na to bude. Ešte 2 výhry a končíme. Lebo... Nech máš také dobrý youtuber. Neviem ešte napísať, ako ma nemáte radi. Bereme takým. A teraz rýchlo. Niečo tu bukrát. No ukradol kill, videli ste to na vlastné oči? Krádoš killov. Spáno sme nezastaviteľní. Aha, sorry.
Bye. Oj. Teraz rýchlo otvoriť box. Čo nám vypadne? OK, nič nám nepadlo. Neviem ani, čo som musel otvoriť. A mega quest vlastne. Niečo som sa odklikal. 500. A sme tu. 2, 1, 2, 3. Vítek je dobrý. Vítek je v tomto dobrý. Na poslednú. Ja neviem. Tak, teraz zabijeme Rošu. Detské šťastie. Tak, počkaj, jo. Vytkli sme ju. Teraz mám dať box. Ja pokoju vám. Náš materiál. A vyhrali sme. A posledný box ideme otvárať. A padol nám skin na Pierce. Takže čaute guys.